Tak vážení diváci, ja vás vítam akože pri sledovaní mojej prvej talk show. Ja mám takého, že veď sa tu na štúdiu, že ahoj. Čau. Ale ty si skupina, alebo sám, alebo ako to je? Typická otázka. Tak... Som sám, no. Taká tá odseknutá ruka, to som ja. Branči Kováč. Teba nové, že vec, poď sem, že ahoj vec, tak to ti hovoria, že to je také čudné, nie? Mohol si vybrať také charizmatickejšie meno. Prezivku si nevybereš, no. A kto ti ju dal? Ja si to už nepamätám presne, ale nejakí kamoši, spolužiaci. A presne pri takejto príležitosti, že vec, zavri okno, a ja som ho zavrel proste, tak som sa chytil. Ty už sa cítiš celebritou? Keď sedím tu u teba, tak troška. To je strašne fasa, ja toto nemôžem používať do piče. Počkaj, takže ty máš teraz nový album, že Stereo farboslepo. Tak. Ty si farboslepý? Trošku. Vážne? Asi na babi, na chalanov. Čo myslíš? No neviem, ako. Preto sa pýtam, je to také nevyspytateľné u teba teraz. Mám frajerku. No tak ale to ešte nemení na tom, či si na babi, alebo na chalanov, vieš. A čo robíš vo voľnom čase? Akože ja honím a tak, a ty? Ja pracujem. Branči Kováč. Rapujem, no, mixujem, a som DJ tiež. Aha, a normálne chodíš na diskotéky, keď si ťa poznám k nám do Šamorína, tak prídeš? No, ne, ja nie som taký diskotékový. A kamoši sa s Rytmusom? Kamošiť sa nedá povedať, ale poznáme sa dlhé roky. Branči Kováč. A kde máš zlatú reťaz, ty? Striebornú mám. Máš striebornú? No, dostal som minulý týždeň prvú retazku. Nemohli by sme niekedy mi spolu naspieť voľakú pesničku, že René a ty? No počkaj, ja by som mohol dať. Mohol by si dať? Český prízvuk. A čo, ja mám aký prízvuk? Ty máš taký, no troška južnejší. No prepáč, akože ty si čo dovoluješ? Ešte pekné, mne sa to páči. No ešte, že tak, ty. A prečo spievaš? Myslíš, že vieš? No však ja repujem. Tak dobre, ale musíš tam vydávať veľké zvuky aj. No, tak neviem, verím si. A ja si verím, preto som tu inak. No ale, tak mohli by sme si naozaj teraz toho Stereo farboslepo pustiť niečo dobre. Ty tam máš taký ten hit Branči Kováč, Branči Kováč, Branči Kováč. Tak dajme Branči Kováč. Dobre? Aj Wakatek. Wakatak, ček, wakatak, tak, čeka. Ja už viem, kto to je. U nás na podniku pracoval čavo, čo upravoval radiátory, radiátorár. Kde sa volal Braňo Kováč. Takže aby si vedel. Keď odkúsne si z koláča, poznáš Braňa Kováča. Dáme vtáča Braňo Kováča. Dúfam, že si sa neurazil, Braňo.